Povedz, 22. 22. A povedz, že onanovať? Nechcem tebe povedať, že je zaujímavé. Si sa naučil, dobre. A teraz čo povieš deťom na pieskovisku? Prepáč. Koho? Prepáč? Áno. Nie, lebo dneska jednu kopol a beztričný, tak som mu povedala, že to sa nerobí a povedal, Ty si kopol dievča? Áno, a nemal vôbec prečo. On ju kopol. A prečo ty kopeš dievčatá? To ťa kto učil? Pýtam, že či ti ublížila, že áno, hovorím, no určite. To ťa táto učí také veci? Áno. Áno? Áno. A to je dobre myslíš? Áno. Áno? To nie je dobré, to je škaredé sa, ako som ti povedala. Keď ti nikto neubližuje, tak neubližuje ani ty druhým. Áno? A keď ti ubližujú, tak tedy musíš doniesť s chlebom. Ona sa pekne s tebou chcela hrať a ty si ju kopol. Tak ona ťa chcela zbaliť a ty si ju zbil? No, taká trojročná, vidíš? A ty si odkiaľ došiel? Z praveku? Áno. A to už nerobíme. Maťo by bol taký rád. No jasné, trojročné, to je akorát pre mňa. Mladé Nemusí mesko, byť čo? trojročné pri nás. 13 ešte lepšie, ja neviem. No minule, tu to jak na tej Mlinarovičke, no mal si počuť ten rozhovor matka s dcerou. Ona meškala domov, nie? Ty kurva, čo som ti povedala, že o 6:00? Neojebávaj nikoho, neojebávaj. Ale na celú onu. A mňa si prečo buchol? Potom som tu babu Ideme sa videla. kopať zasa? Áno. Tak poď. Včera, no hovorím, Ja ťa kopnem prvý, dobre? Jaká dcera, taká matka, no to hrozné. No poď, kopni ma. Ty trafíš? Sám to. No skús. Netrafil si. To zasa si netrafil. Ty si úplne lajbavý. To sa nerobí. A teraz ja teba kopnem? Áno. No tak poď, ukáž prdel. Hop. Dobre. Poď sem. Sám to stačilo? Poď sem. Sem poď. Tu. Áno. Tu poď. Áno. Ako sa voláš? Samko. Koľko máš rokov? 2. 2. Ne 2,5? Je. No podľa mňa máš 2,5. Popol. A čo si, chlapec alebo dievča? Neusa. Ty si dievča? Áno. A máš aj dievčenské šaty? Áno. Aj lodičky? Áno. A rád sa obliekaš do dievčenských šat? A váš im to doma nevadí? Áno. Vadí im to? Áno. A ty akože s tým nehodláš nič robiť? Je. Tu sme to dopadli. A ako by si sa chcel volať, keby si bol dievča teda? Keď už si teda to dievča. Čo? Čo? Ako by si sa chcel volať? Samko. Sámko? A to není dievčenské meno. No, dobre to bolo, ďakujeme. To sa ti nehodí ako dievčaťu, že Sámko. A máš aj pekné večerné šaty? Áno. Áno, aj podprsenku? Áno. Koľkatku číslo? Ugatku díťo. No povedz, koľkatku? Koľko? Koľko? No koľko? 7, 10, 12, 56? Áno. 56? V nedelu Milo To je mal odvod takú hlavy alebo schopnú odvod hrudníka? zazvoniť. To bolo v nedelu, to je hluchoneme mám.